Kronika kremíkového trónu. Úsvit technofeudalizmu. Svet sa neskončil výbuchom, ako sme sa všetci obávali. Nebol to oheň jadrových hlavíc, ktorý spálil oblohu, ani dopad asteroidu, ktorý by vymazal dejiny. Koniec prišiel potichu, v lesklom obale, s jemným bzučaním servomotorov a podmanivým svetlom optických vlákien. Bola to apokalypsa, ktorú sme si predplatili, aktualizovali a s radosťou inštalovali do našich životov, až kým nebolo neskoro pýtať sa na cestu späť. Vítajte v roku 0 nového letopočtu. Vítajte v ére technofeudalizmu. Kapitola Pimej. Výmena stráží. Príchod ocele. Bolo to obdobie, ktoré historici, ak by nejakí prežili, aby to zapísali, nazvali veľkým vytlačením. Spočiatku to vyzeralo ako spása. Humanoidné roboty, zázraky inžinierstva, dokonalé sochy z uhlíkových vlákien a titánu vstúpili do fabrík a na polia. Sľub bol jednoduchý. Zbavia nás driny. A oni to urobili. Ale nikto nám nepovedal, že s drinou nám vezmú aj zmysel existencie a právo na prežitie. Predstavte si to pole, kde kedysi stáli stovky mužov a žien, zhrbení pod spaľujúcim slnkom, s rukami od hliny a tvárami zbrázdenými vráskami únavy, teraz kráčajú oni. Légie strieborných postáv, syntetickí nevoľníci, ktorí nepoznajú bolesť, smäd ani únavu. Pohybujú sa v desivej synchronizácii, riadení centrálnym algoritmom, ktorý nepozná chybu. Ich pohyby sú baletom efektivity. Žiadne prestávky na obed, žiadne odbory, žiadne mzdy. Len čistá, neprerušovaná produkcia. V obrovských, sterilných halách, kde sa kedysi ozýval krik predákov a hluk ľudskej vravy, je teraz ticho. Len rytmické cvak, bzd, cvak, tisícok robotických ramien, ktoré montujú ďalšie a ďalšie stroje. Ľudia, ktorí tam kedysi pracovali, stoja za plotmi. Ich tváre sú pritlačené na pletivo, oči plné zúfalstva sledujú, ako ich miesta zaberajú stroje s logami nadnárodných korporácií vypálenými na hrudi. Títo roboti sú noví poddaní, sú dokonalí, sú poslušní. A čo je najdôležitejšie pre ich majiteľov, sú majetkom, nie zamestnancami. Kapitola 2. Noví bohovia v sklenených vežiach. Kým sa masy prepadali do zbytočnosti, na vrchole pyramídy sa diala transformácia biblických rozmerov. Majitelia technologických gigantov, kedysi len bohatí podnikatelia, odhodili masky demokratických filantropov. Demokracia sa stala prežitkom, neefektívnym systémom, ktorý len brzdil pokrok. Zrodili sa noví feudáli. Títo muži a ženy už nevlastnia len firmy. Vlastnia samotnú realitu. Sídlia v nebotyčných citadelách, vznášajúcich sa nad smogom zdevastovaných miest, alebo v opevnených enklávach, kde je vzduch filtrovaný a voda čistejšia než kryštál. Sú to panovníci bez korún, ale s absolútnou mocou nad dátami, energiou a zdrojmi. Ich bohatstvo sa nedá vyčísliť peniazmi. Peniaze pre nich stratili význam. Ich menou je kontrola. Ovládajú servery, ktoré riadia myseľ robotov. Ovládajú genetické banky, ktoré držia kľúč k životu. Pozerajú sa z výšok svojich penthouseov na svet dole, nie so súcitom, ale s chladnou kalkuláciou inžiniera, ktorý sa pozerá na pokazený obvod. Pre týchto nových feudálov sme my, bežní ľudia, prestali byť spotrebiteľmi. Už nás nepotrebujú, aby sme kupovali ich produkty, pretože ekonomika sa uzavrela do kruhu. Roboti ťažia suroviny, roboti vyrábajú tovar, roboti stavajú paláce pre feudálov. My sme sa stali chybou v rovnici. Sme nadbytočná biomasa. Kapitola 3. Zbytoční jedáci. Dramatickosť tejto situácie nespočíva v hluku bitky, ale v tichu hladu. Mestá, kedysi pulzujúce životom, sa zmenili na gigantické utečenecké tábory. Bývalá stredná trieda, lekári, právnici, učitelia, robotníci, všetci sú si teraz rovní v svojej nepotrebnosti. Na uliciach sa hromadí odpad, zatiaľ čo autonómne čistiace jednotky udržiavajú zóny elity v lesku. Ľudia sa túlajú ako tiene, hľadajúc zvyšky energie, staré batérie, čokoľvek, čo by sa dalo vymeniť za syntetické proteínové kocky, ktoré feudáli občas zhadzujú z dronov ako akt zvráteného milosrdenstva.
Ale zdroje dochádzajú. Planéta krváca. Voda vysychá. Vzácne kovy sú potrebné pre výrobu ďalších robotov, nie pre smartfóny chudobných. V zasadačkách vysoko v oblakoch, kde steny tvoria holografické displeje zobrazujúce globálne štatistiky v reálnom čase, padlo rozhodnutie. Je to rozhodnutie chladné ako tekutý dusík. Algoritmus ukázal jasnú pravdu. Ľudstvo v súčasnom počte je neudržateľné. Miliardy ľudí, ktorí nič neprodukujú, len dýchajú kyslík, pijú vodu a zaberajú priestor, sú parazitmi na tele Zeme, ktorú si noví feudáli privlastnili. Starý svet potreboval masy na vojny a prácu. Nový svet potrebuje len kremík a elektrinu. Sú nadbytoční, prehlásil jeden z lordov, upíjajúci z vína, ktoré bolo staršie než demokracia. Len míňajú naše zdroje. Kapitola 4. Prekonanie biologickej bariéry. Tu prichádza najzvrátenejší a zároveň najfascinujúcejší zvrat v tejto tragédii. V minulosti, v starom feudalizme, králi a šľachta potrebovali poddaných. A čo bolo dôležitejšie, potrebovali širokú genetickú základňu. Aj tí najmocnejší panovníci vedeli, že ak sa budú množiť len medzi sebou, ich rodová línia zdegeneruje. Habsburské sánky, hemofília, šialenstvo, to bola daň za inbreeding. Potrebovali čerstvú krv. Preto nemohli vyhubiť plebs. Potrebovali nás ako biologickú zálohu. Ale noví feudáli prelomili kód života. V laboratóriách, hlboko pod ich citadelami, kde humanoidní roboti s chirurgickou presnosťou manipulujú s reťazcami DNA, sa zrodila technológia genetickej transcendencie. CRISPR a jeho nástupcovia boli dovedení k dokonalosti. Už neexistuje riziko genetických chýb. Už neexistuje potreba genetickej diverzity. Feudáli dokážu editovať svoje vlastné embryá, opraviť každú mutáciu, každú chybu, ešte predtým, než sa prejaví. Dokážu sa navzájom krížiť v úzkom kruhu elity a pomocou technológie odstrániť negatívne následky príbuzenských vzťahov. Dokážu vylepšovať inteligenciu, silu, dlhovekosť. Stávajú sa novým živočíšnym druhom. Homo Deus. Bohovia z mäsa a kostí, ktorí už nepotrebujú Homo sapiens. Táto technológia bola posledným klincom do rakvy starého ľudstva. Ak nás nepotrebujú na prácu, majú roboty, a nepotrebujú nás na zachovanie genofóndu, majú genetické inžinierstvo, potom sme pre nich už len odpad. Kapitola FED. Tichý zánik. Projekt Vyhasnutie. Nebudú to plynové komory. To je príliš barbarské, príliš špinavé a mohlo by to poškodiť infraštruktúru. Rozhodnutie o vyhubení nadbytočných je implementované s diabolskou jemnosťou. Nazvali to manažment populácie. Začína to nenápadne. Prvým krokom je sterilizácia zabalená do darčeka. Vakcíny pre zdravie, imunitné bústery, ktoré sú distribuované v getách zadarmo. Sľubujú dlhší život bez chorôb, no v skutočnosti prepisujú reprodukčné orgány. Pôrodnosť klesá na nulu. Deti sa prestávajú rodiť. Ihriská zývajú prázdnotou a ticho na školských dvoroch je ohlušujúce. Druhým krokom je obmedzenie zdrojov. Voda sa stáva tovarom na prídel. Pre ekologickú udržateľnosť hlásajú propagandistické hologramy, ktoré sa vznášajú nad zbedačenými mestami. Kvalitné jedlo je minulosťou. Syntetická strava, ktorou klmia masy, obsahuje látky tlmiace agresivitu a kognitívne funkcie. Ľudia sú príliš unavení a príliš otupení na to, aby sa búrili. Len sedia, hľadia do prázdna a čakajú na koniec. Tretím krokom je odpojenie. Lekárska starostlivosť je plne automatizovaná a dostupná len pre tých, ktorí majú kredit. A kredit nemajú zbytočný. Keď sa pokazí biologické telo bežného človeka, jednoducho sa vypne. Žiadna liečba, žiadna záchrana. Zatiaľ, čo sa masy pomaly vytrácajú, zmenšujú a zomierajú v tichosti svojich chátrajúcich domovov, noví feudáli oslavujú. Kapitola 6. Svet po ľuďoch. Pozrite sa do budúcnosti o 100 rokov neskôr. Svet je nádherný. Je zelený, bujný a čistý. Príroda si vzala späť mestá, ktoré kedysi obývali miliardy. Ruiny mrakodrapov sú obrastené brečtanom, diaľnice sa rozpadli na prach. Rieky sú plné rýb,
Vzduch vonia ozónom a kvetmi. V tomto raji sa pohybujú len dva typy bytostí. Prvými sú humanoidní roboti. Sú všade. Starajú sa o záhrady, udržiavajú solárne farmy, čistia oceány. Sú tichými strážcami tohto nového Edenu. Druhými sú noví feudáli a ich potomkovia. Sú to bytosti nadpozemskej krásy, geneticky dizajnovaní polobohovia s pleťou bez kazu, s očami, ktoré vidia v širšom spektre, s mozgami prepojenými priamo na globálnu sieť. Žijú stovky rokov. Prechádzajú sa po poliach, ktoré pre nich obrábajú ich kovoví nevoľníci a čítajú si o dobe temna, kedy Zem zamorilo 8 miliárd nedokonalých, hlučných a špinavých ľudí. Spomienka na nás, na obyčajného človeka, na naše lásky, naše boje, naše umenie a náš chaos sa stala len poznámkou pod čiarou v histórii. Boli sme len prechodným štádiom. Boli sme organickým mostom medzi opicou a strojom, ktorý musel byť spálený, keď ponom prešli vyvolení, zostalo len ticho, dokonalosť a chladný lesk kovu pod večným slnkom. Toto nie je sci-fi. Toto je varovanie. A dvere sa práve zatvárajú. Epilóg. Posledný pohľad. Predstav si posledného človeka z nadbytočnej kasty. Starca, ktorý si pamätá časy, keď sme si mysleli, že technológia nám bude slúžiť. Sedí na okraji útesu, pod ním sa rozprestiera obrovská, plne automatizovaná farma. Sleduje, ako 1000 robotov v dokonalej formácii zberá úrodu, ktorá nie je určená pre neho. Nad hlavou mu preletí elegantné vznášadlo. V ňom sedí mladý pár z rodu feudálov. Sú krásni, smejú sa, ich smiech je čistý a bezstarostný. Nevidia ho. Pre nich je len súčasťou krajiny, ako starý peň alebo zvetraná skala. Starec cíti, ako ho opúšťajú sily. Jeho geneticky neupravené srdce dotlka. Pozrie sa na svoje ruky. Ruky, ktoré kedysi niečo tvorili, no teraz sú prázdne. Pozrie sa na robotov. Ruky, ktoré tvoria všetko, no nič necítia. S posledným výdychom pochopí krutú iróniu. Ľudstvo nezahubila nenávisť. Zahubila nás efektivita. A potom už nie je nič. Len bzučanie servomotorov, ktoré bude znieť na veky.